To je tzv. Akcia Ako zagratulovať triednej. Hlavný účinkujúci Arví. Kalifornia. Pani profesorka, poďte. Hej, už môžete. Jej! Arvaj, poď to zobrať. Ďakujem veľmi pekne, úplne neviem, naozaj neviem, čo povedať. Ďakujem vám veľmi pekne. Naozaj dojali ste ma jednak tortou a tie ružetou. Ďakujem veľmi pekne. Som rada, že som vaša triedna a dúfam, že týmto spôsobom spolu dôjdeme až po Stužkovú a vidíte, že revem teraz, takže potom budem plakať určite. Ďakujem veľmi pekne. Môžem vás poprosiť, aby ste...